Čaute, dneska si predstavíme tento pohodlný gravel bike, a to Marine 4 Corners. Keďže ide o pohodlný cestovateľský bicykel, my sme k tomu zvolili aj pohodlné kreslo a my si teraz postupne predstavíme, čo na tomto bicykli nájdete. Čo sa týka pohonu, bicykel je osadený mechanickou sadou Shimano Sora, čiže máme tu vpredu trojprevodník s rozsahom 50, 39 a 30 zubov. Zadu máme 9-rýchlostnú kazetu s rozsahom 11 až 34 zubov. Čo sa týka prevodov, tak ide o pomerne ľahké prevody a keďže bicykel je určený prevažne na cestovanie s nejakou batožinou, tieto ľahké prevody určite oceníte. Ako sme spomínali, je tu Shimano Sora a z tejto sady tu teda nájdeme zadnú prehadzovačku, prešmykač, kľúky s trojprevodníkom a rovnako aj brzdové páky, ktoré sú zároveň teda aj radiace páky. Čo sa týka brzd, máme tu mechanické kotúčové brzdy, tie sú však od Tektra a máme ich v kombinácii so 160 mm kotúčmi. Čo sa týka kolies, tak máme tu dve veľkosti kolies, záleží od toho, akú veľkosť rámu si vyberieme. Keďže bicykel sa vyrába v veľkostiach XS až XL, tak veľkosti XS a S sú v kombinácii s 27,5 palcovými kolesami a veľkosti M až XL sú v kombinácii s 28 palcovými kolesami. My tu teraz máme pred sebou bicykel vo veľkosti M a teda je osadený na 28 palcových kolesách. Je to rovnaký rozmer, ako môžeme nájsť aj na cestných bicykloch. Kolesá sú obuté do plášťov VTB so vzorkou ideálnou aj do ľahšieho terénu. Bicykel zaujíma hlavne materiálom. Ide o trúbky klasického prierezu. Trúbky sú chromolybdenové a sú dvakrát zoslabované. Chromolybdenová je rovnako aj vidlica a tak ako samotný rám aj vidlica sú opatrené úchytmi pre rôzne nosiče batožiny. Chromolybden je tu použitý aj z toho dôvodu, že v porovnaní s hliníkom je pohodlnejší a preto to oceníte pri dlhších výjazdoch. Spomenuli sme si už komponenty, ktoré sa týkajú pohodnu a brzd. Nesmiem ešte zabudnúť na sedlo, ktoré je od VTBčka, rovnako ako plášte. Sedlovka, riadidla a predstavec sú tu od Merinu a pri riadidlách sa ešte zastavím, tie sú s vyoseným oblúkom, teda typickými pre gravel bajky. Keďže tento pohodlný cestovateľský bike je určený hlavne na cestovanie a prekonávanie dlhých vzdialeností, ideálne teda hlavne pre dobrodružné povahy, ktoré si radi so sebou zbalia stan, spacák, nejaké to jedlo a vydajú sa na niekoľkodňový trip do prírody.